Ližetko, ty sa ako voláš? Vaneska. Edith? Áno? Čo myslíš, prečo ku nám chodia ľudia do predajne? Čo ja viem, tak napríklad preto, že máme veľmi pekne vyvzorované drevené podlahy, na stene máme všetky dĺžky, hrúbky. Myslíš, že kvôli tomu iba? Tak alebo napríklad aj kvôli týmto obkladom na stenu. Vedia si to pekne predstaviť. Alebo kvôli akustickým. Možno aj kvôli tomu. Ja neviem, ale stále sa mi to nejak nezdá, že kvôli čomu tu vlastne tí ľudia stále chodia. A možno kvôli tomu, že máme veľký sortiment týchto lišt. Máme širokú škálu farieb, tvárov, materiálov. Možno kvôli kompozitným podlahám máme široký výber. No, ale to majú aj iné predajne. Tak sa môžeme spýtať tohto dievčatko, tuto chodí každý deň. Ližetko, ty sa ako voláš? Vaneska. A prečo chodíš ku nám každý deň do predajne? No predsa kvôli týmto cukvíkom. Niekto k nám chodí kupovať dvere, podlahy, iný zase obklady a niektorí na cukríky. Tak prídite aj vy.